Ahojte, dnes vás berieme do rakúskeho údolia Pinzgau. V srdci vysokých Taur na vás čaká Wildkogel Arena. Je jedno, či vyrazíte z Neukirchenu alebo Brambergu. Lanovky vás vyvezú do výšky viac ako 2000 metrov. Výhľady odtiaľto na desiatky trojtisícoviek budete mať doslova ako na dlani. Vďaka severnej orientácii držia zjazdovky v super stave celý deň, no a o slnko tu vôbec nebudete mať núdzu. Stredisko sa píši 75 km červených a modrých zjazdoviek. Nestihli sme unikát, najdlhšiu sankárskú dráhu na svete s dĺžkou 14 km, ktorú si môžete vychutnať aj po západe slnka. Lyžovačku v tomto regióne môžete spojiť aj s inými aktivitami. Len 10 minút cesty autom z Neukirchenu sa nachádzajú Krymalské vodopády, najväčšie v Európe. V horšom počasí odporúčame interaktívny svet National Park Waldhohe Tavern v Mittersile alebo večerný relax v bazénoch a wellness Kristallbad vo Wald in Pinzgau. Wildkogel je skrátka zimná dovolenka s kompletným servisom.